Priatelia, Veronika Remišová si je vedomá škôd, ktoré napáchala na Slovensku a rozhodla sa odsťahovať do Rakúska. V obci Kice si jej s manželom kúpila túto obrovskú vilu, ktorá stojí na dvoch pozemkoch o celkovej rozlohe 840 m štvorcových a má 286 m zastavanej plochy. Za koľko túto vilu pani Remišová v septembri minulého roku kúpila, nevieme. Ale podľa výpisu z rakúskeho katastra, to je toto, vieme, že si na ňu zobrala hypotéku 546 tisíc eur. Dobre počujete, 546 tisíc eur. Pri takejto hypotéke, ak je úrok 5% na 30 rokov, vychádza mesačná splátka skoro 3 tisíc eur. A ak bola hypotéka vo výške 80% ceny nehnuteľnosti, dom stál pani Remišovú približne 700 tisíc. A to už nehovorím o 100 tisícoch na rekonštrukciu, vybavenie a podobne. Preto sa pýtam pani Remišovej, kde ste na miliónovú vilu v Rakúsku zobrali peniaze, keď ako vicepremiérka ste za 3 roky zarobili okolo 200 tisíc eur. Z čoho budete platiť 3-tisícovú hypotéku, keď nebudete v parlamente? Pani Remišová, nastal čas, aby ste verejnosti detailne vysvetlili, za akých podmienok ste kúpili vilu v Rakúsku, koľko a z akých peňazí ste za ňu zaplatili. A tiež by ma zaujímalo, prečo ste sa rozhodli utiecť zo Slovenska.